Trnavská softvérová firma IMS oslavuje 35 rokov. Svojou súdržnosťou a priateľskou atmosférou láme rekordy a búra stereotypy, aj v téme ženy v IT. Našou najväčšou devízou je náš šikovný tím, pričom tých rekordných 38% ľudí v ňom pracuje už viac ako 10 rokov. A teda nie sme iba kolegovia, ale predovšetkým veľmi dobrí priatelia. Naše projekty sú dosť expertné a veľmi ťažké a je to veľmi veľká výhoda, keď máte dobrých kamarádov a je to veľký benefit a ste dobre namotivovaní, aby sa vám ľahšie v tom týme pracovalo. V IT oblasti sú muži na technických postoch tradičným stereotypom. To v IMS neplatí. V programovaní, testovaní a aj biznis analýze sú ženy rovnako skvelé. Ako biznis analytička som vlastne styčným dôstojníkom alebo tlmočníkom medzi normálnymi ľuďmi a IT svetom. Mojou úlohou je rozprávať sa so zákazníkmi, s klientami, ktorí sú vlastne profesionálmi vo svojej oblasti a potom to transformovať na presné zadania pre programátorov. Vďaka tomu robíme software, ktorý pomáha. V testovaní je dôležitý každý detail, preto je dôležitý ženský zmysel pre precíznosť a dôslednosť. Vo veľkej miere využívame automatizované testy a spolu s týmom testeriek zabezpečujeme, aby k zákazníkovi prišiel vždy spoľahlivý a dobre otestovaný software. Stabilitu značky IMS udržiavajú ženy aj v obchodných, právnych a finančných otázkach. Starám sa o finančné čísla spoločnosti a môjim cieľom je, aby sa vedenie spoločnosti rozhodovalo v každom momente na základe presných finančných dát. Čísla sú príbehom firmy a pomáham, aby ten náš bol úspešný. Okrem toho, že dodávame prospešný softvér, sme aj softverové výskumné pracovisko. To znamená veľa zmluv, ponúk, verejných obstarávaní. Mojou úlohou je dohliadať na to, aby všetky boli v poriadku a aby moji kolegovia mohli nerušene pracovať. Toto je IMS. Dodávame prospešný softvér, prinášame inovácie a to všetko už 35 rokov z centra Trnavy.